Čo je vôľa a akú máme vlastne vôľu v tomto svete? Podľa Schopenhauera je vôľa konečný prejav vnútorného vesmíru. Jeho obsahová podstata, ktorá ale nedokáže určiť alebo naplniť samú seba. V jeho výklade je to neutíchajúca sila k životu a dosahovaniu, ktorá ale nakoniec nespeje k ničomu konečnému okrem samoty a nudy alebo k nevyhnutnému utrpeniu, pretože samotná vôľa nedokáže naplniť seba, nakoľko ona sama je jadrom všetkých činností, no nie ich cieľom. Je chcením a životom, ktorý ale spätne nedokáže definovať či naplniť sám seba. Jeho bod je v tom, že aj keby človek dosiahol nakoniec všetko v tomto svete a vyšplhal sa na najvyššiu priečku toho, čo nazývame úspech alebo cieľ, stále nedokážeme utíšiť túto vôľu pre bytie, ktorá nás naháňa zo záhrobia a neustále žiada nové obete v poli neutíchajúceho vedomia. Védy v tejto oblasti idú ale hlbšie ako Schopenhauer, ktorý bol síce v mnohom inšpirovaný Upanishádami a buddhizmom, no nakoniec nedokázal vysvetliť hĺbku vôle a jej esenciu z univerzálneho hľadiska či absolútnej pravdy. Jeho záver v diele, Svet ako vôľa a predstava končí tým, že cieľom života je obrátiť sa proti vlastnej vôli a jednoducho sa ju snažiť umrtviť, podobne ako Buddha alebo buddhistické učenie. Asketizmus a negáciu vlastnej vôle považoval za konečnú kvalitu a cieľ zušľachtenej vôle. V tomto bode mal pravdu iba čiastočne, pretože naznačoval na vôľu v kvalite dobra. Napríklad tapasya a gyána, čo v preklade znamená odriekanie a rozvíjanie poznania, sú dôležité faktory, ktoré majú potenciál presunúť vôľu v kvalite dobra k transcendentálnemu poznaniu. Problém ale je, že Schopenhauer z ultimátneho hľadiska nemal vieru v duchovný život a smrť považoval za konečnú bodku vo vedomí. Tento svet a celá jeho existencia bola podľa neho späním k smrti, ako to sám povedal v tejto jeho pasáži. Život většiny je jen stálý boj o existenci, kterou nakonec s jistotou všichni ztratí. Co však v tomto tak únavném boji umožňuje vytrvat, není ani tak láska k životu jako strach před smrtí, která nevyhnutelně stojí v pozadí a může se objevit každým okamžikem. Život sám je moře plné skalisek a vírů, jimž se člověk vyhýbá s největší námahou a starostlivostí, ačkoliv ví, že i když se mu se vším úsilím a uměním podaří proplout, právě tím se každým krokem přibližuje největšímu, totálnímu, nevyhnutelnému ztroskotání a dokonce přímo k němu přispívá. Smeruje k smrti. Tady je konečný cíl únavné cesty a pro něj horší než všechna úskalí, jimž se vyhnul. Podľa Schopenhauera je negácia života a vlastnej vôle v asketizme ultimátnym cieľom života v negatívnom vesmíre utrpenia a náhody. Napríklad jeho výrok. Co zaměstnává všechno živé a drží je v pohybu, to je usilování o existenci. Avšak s existencí, je-li jistá, si neumíme nic počít, proto je třeba udělat něco, abychom necítili to druhé, co staví v pohybu, úsilí zbavit se břemene existence, zabít čas, vyhnout se nudě. Podle toho vidíme, že téměř všichni lidé chránění před bídou a starostmi, poté co konečně svalili všechna jiná břemena, jsou pak sami sobě břemenem a mají za úspěch každou strávenou hodinu, tedy každé odtažení od právě onoho života, k jehož nejdelšímu zachování se jim dosud nabízely všechny síly. V tomto jeho teoretizovaný Schopenhauer ale nedefinuje samotnú vôľu v celej jej hĺbke, ale iba jej kvalitu pohrúženú v nevedomosti a vášne. Má pravdu ale v jednom výdatnom bode a to je ten, že vôľa samotná ako rajas vždy o niečo usiluje. Dokonca aj v duchovnom vedomí je odanosť neustálým úsilím v určitej motivácii. Jediná vôľa, ktorá je negáciou samotného úsilia, je tamas, nevedomosť, a to je vôľa, ktorá odmieta alebo ignoruje existenciu, v ktorej pôsobí, čiže sa jedná o najhorší typ možnej a dostupnej vôle. Taktiež z jeho výkladu sa dá dedukovať, že pod vôľou myslí najviac samotnú kvalitu rajasu, čiže vášne, ako popud k činnosti. Védy idú v popísaní vôle ale ďalej v tom, že rozlišujú vôľu v kategóriách kvalít hmotnej prírody a prisudzujú im určitú hierarchiu a hodnotu. Tvrdia, že hmotná vôľa v kvalite nevedomosti,
vášne a dobra a pôvodná duchovná vôľa v nálade oddanosti sú pri troch kvalitách odrazom a pri oddanosti pôvodnou realitou vôle, čiže jej konečnou skutočnosťou. Vnútorné potencie duše sa skrze falošné ego a stotožnenie s hmotným telom pridružujú k trom kvalitám hmotnej prírody, čím vytvárajú podmienenie a zdanie, že pôvodná vôľa duše a oddanosť existuje v hmotnom svete ako prejav troch kvalít. Tieto tri kvality hmotnej prírody ale s dušou nemajú nič spoločné, nakoľko má duša transcendentálny charakter, ktorý je večne prítomný len v nálade oddanosti. Preto popis toho, že tieto tri kvality hmotnej prírody sú celá vôľa života, je nesprávnym definovaním vôle a jej hĺbky. Z absolútneho hľadiska je cieľom vôle jediná absolútna pravda. Boh. A cieľom vôle v jej transcendentálnom rise je vidieť všetko spojené s ním priamo aj nepriamo. Z tejto pozície je aj samotná smrť len ďalším javom v oceáne jeho energie, ktorú on plne kontroluje. Ak je všetko spojené s Bohom, aj vrátane života, smrti a rôznych javov tohto sveta, tak samotné veci strácajú interpretáciu z pohľadu troch kvalít hmotnej prírody, ktoré sa usilujú len z pozície falošného ega. Tieto kvality totiž existujú vzťažne k falošnému egu, ktoré je iluzórnou interpretáciou tejto vonkajšej božskej energie. To jest, že my ako duša sme vlastne toto telo a máme sa tu usilovať o nejaký dočasný dej v konečnom svete bez podstaty. Ak tento svet v jeho horizonte času nemá podstatu, tak to znamená, že jeho podstata alebo cieľ musí byť nad horizontom času a priestoru v transcendentálnej príčine, ktorá ho presahuje. A tu sa práve dostávame k podstate bhakti, oddanosti, ktorej cieľom je oddaná služba a potešenie Boha. To znamená, že cieľom takejto vôle nie je vlastné telo, zmysly, intelekt a tak ďalej. Ale snaha smerovať svoje vedomie k transcendencii, ktorá prekračuje rámec hmotnej perspektívy a motivácie. Preto sa táto vôľa nedá zrovnávať s troma kvalitami hmotnej energie, ktoré sú závislé od identity falošného ega. Transcendentálna vôľa presahuje identitu falošného ega v pochopení, že aj táto telesná identita nemá s nami nič spoločné a je len ďalším nástrojom Boha, ktorý je dočasne v poli našej pôsobnosti a vnútornej slobody. Telo, podobne ako aj ostatné javy tohto sveta, patrí k celkovej mahat tatve, hmotnej prírode. Zatiaľ čo Schopenhauer ako konečný záver tejto reality prezentuje určitý asketizmus v kvalite dobra, tak záver Bhagavad Gíty ponúka hlbší rozmer toho, čo duchovná vôľa prezentuje. Bhakta, alebo adept na oddaného, sa vo svojej esencii nesnaží zaprieť svoju vôľu, ale pochopiť jej duchovnú podstatu vo vzťahu k Bohu. Ako aj Krišna sám v Bhagavad Gíte už hneď v 3. kapitole hovorí. Tím, že někdo jen přestane pracovat, se nemůže zbavit reakcí. A samotným odřeknutím nelze ani dosáhnout dokonalosti. Každý je nucen bezmocně jednat podle vlastností, které získal od kvalit hmotné přírody, nikdo nemůže ani na okamžik zůstat nečinný. Z tohto nám môže byť jasné, že v tomto svete sme stále pod určitou nadvládou hmotnej vôle podľa našej psychofyzickej situácie, ktorá je v podmienenom vedomí iluzórna, a transformácia alebo zušľachtenie tejto vôle sa nedeje cez jej negáciu, ale skrze jej nasmerovanie a postupné porozumenie prostredníctvom transcendentálneho poznania a procesu oddanosti. Pôvodne je naša vôľa zameraná na negáciu, tamas, osobný pôžitok, rajas alebo určité rozvíjanie poznania a asketizmu, sattva. No v konečnom hľadisku je účelom vôle transcendovať tieto kvality a uvedomiť si fakt, že všetky tieto energie a dočasne motivácie sú vonkajšia energia Boha a nie sú nami samotnými, sú jeho a určené pre neho. Majú oslavovať jeho a spieť k nemu. To práve zbavuje naše vedomie od znečistenia týmito kvalitami, ktoré fungujú práve na subtilnej podobe našej telesnej identity. V závere tohto zhrnutia môžeme teda povedať, že vôľa vo svojej originálnej podobe je zameraná na to, aby potešila transcendentálne zmysly, ktoré nás presahujú, nie naše dočasné zmysly. My ako duša sme nekonečne malí a zanedbateľní, sme jednou z nekonečne veľa duší v existencii a naša úloha to je len rozpoznať a opätovne sa prinavrátiť do tohto postavenia a slúžiť celku tým, že slúžime Bohu. Pretože Boh ako absolútno je všetko, čo v tomto svete je a bude.
Zdanie, že tu sú milióny vzájomne bojujúcich konceptov, existuje v tom, keď veríme, že vôľa v kvalite vášne je skutočnou vôľou v absolútnej pravde. Kvalita vášne je ale iba vyjadrením falošného ega a falošné ego je vyjadrením podmienenia a ilúzie, teda z konečného hľadiska toho, čo neexistuje, ale javí sa to, ako keby to malo skutočnú podstatu v absolútnej pravde. Preto nám Bhagavad Gita v podstate k Schopenhauerovi vysvetľuje, že napriek tomu, že má mnohé trefné poznámky k hmotným kvalitám hmotnej prírody a podstate tohto sveta, jeho problém je, že nedáva adekvátne riešenie a alternatívu, ako sa z toho vymaniť, a jeho závery spejú k riešeniam, ktoré sú v Bhagavad Gite popísané ako druhotriedne či treťotriedne. Rozvíjanie poznania a odriekania. Ak ale toto rozvíjanie poznania či odriekania nakoniec nevedie k Bohu, tak je k ničomu. Je to len divadlo podmienenej duše, ktorá naďalej prechováva závisť voči Bohu. Skutočné jadro duchovného poznania je v tom, že sa musíme zbavovať svojej závisti voči Bohu dlhodobou a kajúcnou oddanosťou. A toto práve bytosti s démonskou mentalitou neradi počujú. Ich filozofické poznanie síce môže predostrieť mnoho zaujímavých bodov, ktoré naozaj opisujú realitu tohto sveta, no neponúkajú žiadnu skutočnú alternatívu ani riešenie, pretože odmietajú Boha a jeho zvrchovanosť. Preto k ním prichádza ako všepohocujúca smrť, ktorá ich vhodí do ďalšieho života a celá ich mentálna špekulácia je k ničomu.